Spojených štátov. Ja som hovorila práve o tom, že keď nechceme, aby tu diktovali Spojené štáty, hoci sú našim spojencom a budú našim spojencom. Ja naozaj nechcem vymieňať, ja to považujem za nevydarený vtip, že by sme mali vymieňať spojenectvo so Spojenými štátmi za spojenectvo s Ruskom alebo s Čínou. Veď to sú totalitné, brutálne režimy, ktoré svojím spôsobom vyprovokovali aj to, čo sa deje momentálne vo Venezuele, lebo som to jasne pomenovala a pomenovali to aj európske členské štáty, aj premiéri, ktorí patria do politických rodín, s ktorými sa kamarátite, pomenovali jasne, že Čína a Rusko práve aj prostredníctvom Venezuely, práve prostredníctvom rôznych kartelov a zločineckých skupín ohrozuje bezpečnosť nielen v Spojených štátoch, ale aj v Európe. Čiže pre mňa je dôležité to, aby Európa práve bola silným hráčom a len v tom prípade bude vedieť aj byť takou protiváhou tým Spojeným štátom, aby sme my ako Európa, ako ochrancovia ľudských práv, ľudskej dôstojnosti a právneho štátu a medzinárodného práva zohrávali väčšiu úlohu. A práve preto napríklad KDH vyzvalo, aby členské štáty sa silnejšie a jasnejšie zúčastňovali toho pojednávania a toho súdneho procesu, ktorý teraz začal. Lebo viete, my tu môžeme hodiny a hodiny diskutovať o tom, že či do akej miery, či bolo porušené právo, ktoré právo, kto čo zle urobil. Môžeme to robiť, ale ja sa nechcem dostať do pozície komentátora dejín. Práve preto my budeme tlačiť na IPP, aby tlačil na Európsku úniu, aby jasne sa postavilo, že Spojené štáty nemôžu ďalej zasahovať do vnútorných záležitostí Venezuely. Aby sa Európska únia a európski diplomati, budem očakávať, že či slovenskí diplomati v Spojených štátoch prídu na ten súdny proces a či sa budú nejakým spôsobom snažiť do toho procesu zapojiť tak, aby ten proces bol spravodlivý, aby sa jasne dokázalo, že či únos Madura bol alebo nebolo porušenie medzinárodného práva. A posledná vec, ktorú chcem povedať, ktorá tu nepadla. Pán Ondruš a pani Nevedialová, keď ste takí obhajcovia medzinárodného práva, poprvé, prečo ste sa nestávali na stranu občanov Venezuely, ktorých práva boli brutálne roky potláčané ľavicovým režimom, ktorý obdivuje váš kolega Blaha? Po druhé, prečo ste sa nepostavili na stranu Spojených štátov, keď Venezuela skonfiškovala majetok a práve spoločnosti, ktoré ťažili ropu a legálne a legitímne ťažili ropu vo Venezuele? Prečo ste sa nepostavili vtedy a nepovedali, že toto je porušovanie práva? Preto, lebo práve to, že ten majetok Spojených štátov bol skonfiškovaný, vytvára inú situáciu, ako keby nebol skonfiškovaný dnes. A treba sa pozerať na to aj takýmto spôsobom. Preto, lebo keď raz bude konfiškovaný majetok spoločnosti zo Slovenska, tak som zvedavá, že ako sa k tomu potom postavíte.